budúci novomanželia Filipa Juliana. Možno ste si všimli, že sme začali minútku, dve asi skôr, pretože Filip povedal, nech už to máme za sebou. Ja mu hovorím, ale všetko budete mať len pred sebou. No, keď sa hovorí o manželstve, tak sa niekedy používajú také rozličné obrazy. Mne sa páči taký obraz manželstva ako cesta. Ale je to naozaj krásna cesta dvoch srdc, ktoré sa rozhodli kráčať cestou spoločne. Nekráčate sami, jeden, druhý, ale samozrejme už pôjdete dvaja. A to je na tomto krásne, že vzájomne si chcete byť takou oporou, pomocou, povzbudením. Veď sme tu jeden pre druhého, potrebujeme sa a to, čo nás spája, to je láska. To je ten najkrajší, najcennejší dar. Láska, ktorá má byť takým svetlom v našom živote. O tej láske sme počuli v dnešnom prvom čítaní. Svätý Pavol veľmi krásne napísal, že láska je trpezlivá, láska je dobrotivá, nevypína sa, nevystatuje sa, nie je nehanebná, nie je sebecká, nerozčuľuje sa, nemyslí na zlé, neteší sa z neprávosti, ale raduje sa z pravdy. Láska nikdy nezanikne.